To už nie je smiešné, že? Mám ísť pre auto? Daj to už som ty kokot. Počkaj, chvíľku to ešte natočím. Čo je? Chodíte, mala by si kokot. Jebaný? Chodíte, mala by si dojsť na auto, čo super, nemusíš nikam chodiť, ne? Tak pôjdeme na poštu, odtiaľ zoberiem domov hneď. To nedojde. Dojde. Peter. Kam tam není pošta? Pojď mňa auto, Poď sem!